Stano ma veľmi s ním koketovala a tvárila sa ako... a prečo nechceš, aby som sa na ňu tak pozeral? Zaplatila ti? Miguel, veľmi sa mýliš. Prosím ťa, povedz mi presne, čo sa stalo. Nie, ja už naozaj nechcem mať ďalšie vredy. Nič ti nepoviem. Tak dobre, tak sa dohodneme. Ako? Túto noc zabudneš na Miu, dobre? Pozri, keď sa otočíš, uvidíš, že je tu veľa pekných dievčat, je tu veľa kočiek. Môžeš mať, ktorú chceš. Pozri, tam tá. Je dokonca nová, ešte som ju tu nevidel. No tak to mi chceš dohadzovať dievčatá? Prečo nie? Pozri, veď ona ťa už aj pozdravila. Už sa usmieva. Chod za ňou a pozdravujú ty. Nie, ja určite nie. Ale no tak, veď si nejaký chlap. Nie? Dobre. No dobre. Ale predtým musím ešte niečo urobiť. Čo? Pozeraj sa, jasné? Ako sa balia baby. Ahoj. Čo to robíš, Selina? Niečo. Prečo ješ potajomky? To je môj problém a nie tvoj. Ak chceš jesť, tak sa vráťme na oslavu. Je tam veľa skvelých vecí, naješ sa tam. Nie, nejdem tam, Sol. Dobre, ďakujem. Prečo? Čo je to s tebou? Ja iba chcem, aby si ma nechala na pokoji. Presne to by som chcela. Počkaj, nie. To, že si zle naladená a že máš zlú auru, nie je moja vina. Je to vina tých dvoch, ktoré Pozri, považuješ môžem za ťa o kamošky. niečo požiadať. Nehovor o mojich kamarátkach. Viko a Mia nemôžu za to, že mi je všetko malé, rozumieš? A prečo mi to všetko hovoríš? Dnes som ťa pekne nalíčila a v tomto oblečení vyzeráš naozaj veľmi pekne. Pozri, Sol, nikdy by si to nepochopila. Tučná žena nie je pekná. Jasné? Upokoj sa, to vôbec nie je pravda, Selina. V Spojených štátoch je 1000 modeliek, ktoré sú tučnočké a aj tak zarábajú. A prečo ich peniaze, nezavoláš a neopýtaš sa ich, ako to robia, aby ich na oslavy pozval chlapec tancovať? Prečo nezavoláš a neopýtaš sa? Nekrič na mňa, Selina, upokoj sa. Ak je to celé o tancovaní, tak tomu už vôbec nerozumiem. Keď chceš tancovať, tak sa postavíš a budeš tancovať sama. Tancovať sama? Aha, pre teba je to veľmi jednoduché, pretože ty nevyzeráš ako ja. Myslíš, že je to jednoduché však? Ale nie. Je to veľmi ťažké. Je ťažké ísť na oslavu, kde si ťa žiaden chlapec ani nevšimne. Nikto ťa nepožiada o tanec, ty to nikdy nepochopíš. Pozri sa na seba. Kto ti toto všetko natlačil do hlavy? Tvoja kamarátka Mia však, pretože ona vie, čo ti má povedať, aby si sa cítila zle. Potom je ona tá kráľovná, super krásavica. Sol, Mia taká nie je. Nie? Čo to nevidíš, Selina? Neuvedomuješ si to, lebo ju máš rada a si s ňou stále, ale ja to vidím zvonku a je to tak, ako... Mia je moja kamarátka a nikdy by mi neublížila. Tvoja kamarátka? Isté kamarátka, ktorá ťa nenechá byť takou, aká si, ktorá nemyslí na to, čo by si ty chcela. Napríklad to s Pilar, ja som to všetko počula a som na tvojej strane, Selina. Naozaj? Isté. No tak, Sally, prichádzame o skvelú zábavu. Ideš so mnou, alebo nie? Tak poď. Budem tancovať s tebou. Dobre, tak dobre. Poďme. Tak poďme. Výborne. Porazí ma. Kde Dobrý večer. A konečne si sa objavil, poď sem. Všetko mi porozprávaj, ako to dopadlo, súhlasil, hovor. Dobre, myslím, že... Šlo to dobre? No, áno, či šlo to nie? dobre, darilo sa mi. Vedela som, že mu ukážeš, kde je jeho miesto. Aké to bolo? Dal si mu príučku? Ako sa tváril? Hovor. Bol hotový však? Počkaj chvíľu, upokoj sa, Alma. Áno, bol. Ako sa tváril? Normálne, tváril sa tak, ako vždy, ale ja som ho neudrel. Čo? To si do neho ani nestrčil? Alma, prečo by som do neho strkal? Franko a ja sme civilizovaní ľudia, dokážeme sa o veciach aj porozprávať. Poznáme sa od detstva, poznáme sa už veľa rokov. A Franko mi pre teba ponúkol veľmi veľa peňazí, ak zruší svoju zmluvu. Pozri, tu je šek na sumu, ktorú ti ponúka, pozri, tu je. Napadlo? Ja roztrhám ten šek na kúsky. Počkaj, nie, nesmieš ho roztrhať, nie, to teda nedovolím. Nechaj to tak, Alma, prosím ťa. Počkaj chvíľu. Prečo to robíš? Čo tu robí tá tá palma? Bože môj. Daj mi to. Nie, nedám ti. Daj mi to, lebo ťa nie, obesím. nie. Zadusím ťa. Daj mi ten šek, lebo ho chcem roztrhať na kúsky. Počkaj a upokoj sa. Nedám ti ten šek. Všetko zlé, čo ma v živote
To Nedám ti súvisí s ten tým šek. hlupákom. Nie, počúvaj ma. Všetko. Si Nevezmem si tie jeho Alma. prekliaté Ty si peniaze. šialená. Pochopil si? Počúvaj ma Čo? chvíľu. Ale dáš Chvíľu mi ma ho, počúvaj. dáš mi ho. Čo to robíš? Musíš mi ho dať. No tak Alma, daj mi ho. Alma. Daj mi ho, počuješ? Daj Počúvaj. mi ho. Daj mi ten šek, daj mi ten šek. Nezaujíma ma, o čom si sa rozprával s tým hlupákom, lebo ja tú zmluvu nezruším. Áno, Budem áno, ďalej Alma, fotiť. urob Naša mi zo zmluva sa života peklo, nezruší ale a ja budem robiť jeho modelku, počúvaj ma. kedy sa mi bude chcieť. Alma, Vždy, keď budem mať chuť zahrať sa na modelku, budem predvádzať jeho módu. Len si to prosím ťa predstav. Bolo pre mňa ťažké rozprávať sa s Frankom. Potom, ako ma vyhodil z domu, lebo ťa videl polonahú v jeho byte. Preto mi dal ten šek, preto mi... ticho. Nie, nebuď taká. Upokoj sa. Ako si sám povedal, si civilizovaný človek. Tak mi už daj mi ten Pozri, šek. pozri. Netrhaj mi moje veci, no tak. Vypluj ho, počuješ, vypluj ho. Nemôžeš ho prehltnúť, nesmieš. Zajtra pôjdem na to fotenie, to je moje posledné slovo. Počul si? Vypluj ho. Nech sa páči, vezmite si. Nech sa páči, vezmite si. Nie je podľa vás trochu čudné, že toto je Diegová oslava a nikde tu nie je? Išlo mu predsa o to, aby si urobil reklamu, nie? No ja neviem, pred chvíľou som ho videla ísť pre piva, bude asi niekde tam. Jasné, určite s niekým niekde je, celkom určite. Ach, Jose. Preboha. Ja neviem, kde je, ale so svojou frajerkou určite nie je. Veď sa pozri na chudiarku Sol, je tam sama, vôbec ju nevšíma. Chúďa osamelé. Ale kde potom je? No tak čo robí? No tak to je jedno, Roberta. Roberta, kam ideš? Akože kam idem? Idem sa pozrieť, kde je Diego. Kde je Diego? Naozaj ťa zaujíma, ako ho dnes večer zbalí, alebo čo? To je mi úplne jedno, mne už na ňom vôbec nezáleží. Idem zistiť, či nerobí niečo v môj neprospech. Určite to robí. Nie, Dante, nechaj ma. Nie, Mia, to nie je odo mňa. Poslali ma, aby som ti to dal. Jasné? Naozaj? Áno, naozaj, tu máš. Ďakujem. Je to tajné však? Áno. Tak sa maj. Uvidíme sa, Mia. Mia, ani nevieš, ako ma provokujú tie jahody, ale myslím, že to presne zodpovedá našej nálade. Mali by sme si ich Ja dať. nechcem jahody. Čo je? Nie. Nie. Pozri, niečo ti teraz poviem. Dnes večer, presne v túto chvíľu, tu niekto zomrie. No tak, Mia, najskôr sa upokoj a vysvetlí mi, čo sa stalo. Mia, kam ideš? Neopovažuj sa, ty... No. Hlupák. Je pravda, že je to oslava, ale už vás nechcem vidieť robiť takéto veci. Ale to nie je fér, veď sme predsa nerobili nič Akože zlé. neoblizujete No tak sa. Gaston, upokoj sa. Gaston, ona má upokoj zvieť. sa. Hej, ja som ťa nezviedla. Aj ty, pokoj. Nechytaj už ma, to nikdy vidíte? nerobte, rozumiete? Ja to. Prečo mi sa píšeš? O čom hovoríš? O tomto, hovorím o tomto. Mať tvoje telo bolo to najkrajšie, čo som mohol dostať. Ďakujem. Čo to má znamenať, Gaston? Nemám tušenie, ja som ti to nepísal. Ja som ti to neposlal, neviem, o čom hovoríš. Ako sa máš, Viko? Čo je to Ako s sa tebou, máš? Miguel? Čo to robíš? Nechaj ma. Netráp sa, to nič. Nič sa nestalo, ja tomu rozumiem. Chápem a viem, že si občas poriadne hrubá. No tak, to už preháňaš. Mier? Dobre? O chvíľu sa dobre, uvidíme. už aj ideš? Čau. Prepáč mi. Mia, Ako si mohol niečo také urobiť? No, myslím, že by si sa mala trochu upokojiť. Si ako Ako šialená, sa mám podľa nemyslíš teba si? upokojiť, Miguel? Ako sa mám upokojiť potom, ako som dostala toto? Namiesto toho, aby si bola nahnevaná, by si mala poďakovať, pretože ja ti iba pomáham s tvojím frajerom, aby vám bolo dobre. Akým frajerom, Miguel? Akým frajerom? S Gastonom, jasné? Nie. Chceš mi teraz povedať, že si sa s ním neobjímala? Ale myslím, že ja nie som ten, čo by ti mal... Ja nie som ten, čo ti má vysvetľovať, čo si s ním robila a ako sa správaš. Čo? Miguel, pozri, no tak... Pozri sa. Čo?
Teraz ma počúvaj, dobre. Ak som sa nemilovala s tebou, nebudem sa milovať A s to ním. máš odkiaľ? Z nejakého romantického filmu, alebo odkiaľ si to vyhrábala, ha? Pretože úprimne ja ti neverím ani Takto so slovo. mnou nehovor. A ako sa mám s tebou rozprávať? Tak čo si teda Prečo? robila? Prečo ti hladkal vlasy? Prečo ťa boskával? Prečo sa k tebe Neboskával takto ma. správa? Ja, prosím ťa, nie som hlúpy, nie som idiot. Nie si hlúpy. Bola som tvojou frajerkou, preto Nebola si si mojou nemyslím, že si frajerkou, iba idiot. si sa so mnou zahrávala a odišla si. Prečo si mi radšej rovno nepovedala, čo máš v pláne? Chcela si mať zo mňa ďalší z tvojich projektov, ako zo Seliny, alebo z Viko? Nie, Miguel. Nie. Na čo je to dobré? Prosím ťa, Budem nepláč. plakať, kedy sa mi bude chcieť, jasné? Bol si najdôležitejším človekom v mojom živote. Milovala Vy ste. som ťa. Bol som taký dôležitý, že už o pár mesiacov si sa objímala a boskávala s Gastonom a teraz sa mu chceš odozdať úplne celá. Buď ticho. Diego, myslím si, že by si ma mal vymenovať za prezidenta tvojej kampane, alebo by som ti mohol spravovať financie, pretože niečo predsa musíš nájsť pre svojho kamaráta, nie? No tak, Giovanni, prečo už neprestaneš žartovať? Už som ti povedal, že ma politika nezaujíma, jasné? Som si istý, že vyhráš, kamoško. Prvoradé je, že musím začať chodiť s najlepším dievčaťom zo školy. Navrhujem ti, aby sme sa obaja vzdali kandidatúry. Nie, nesmej sa, nechajme naše politické strany viesť niekoho iného. Naozaj nám to nerobí dobre, Diego. To bol dobrý vtip, Roberta. Od začiatku si vedela, že vyhrám. Tak sa s tým už zmier. Lola, prečo si na chvíľku nesadneme? Táto pesnička sa mi nepáči. Tak dobre, aj tak sme už dosť tancovali, nie? A Áno, ja si iste. myslím, že toto je skvelý spôsob, ako by sme spolu mohli začať chodiť. A okrem toho si to všetci o nás už aj tak myslia. Áno. A hlavne Augustína, táto bude musieť teraz všetko predýchať. No tak. Bude to musieť predýchať. Lupita, počkaj. Lola. Lola, ty to nechápeš, alebo to nechceš pochopiť. Ja zajtra s tebou nikam nepôjdem. To je všetko, bodka. Santos, na tom sme sa predsa nedohodli. Ha? Dobre, ale aj tak. Ja neviem, ale pôjdeš tam so mnou a basta. No, Sme predsa frajeri. Ahoj, pozri, Ako sa máte? Giovanni. Toto je moja kamarátka. Dohodli sme sa, že pôjdeme v sobotu von. Isté, to je Lolita, Lupitina sestra. Áno, mladšia sestra. áno. Viete čo, som naozaj rada, že sme sa stretli, pretože túto sobotu nebudeme môcť ísť so Santosom s vami von. Pretože Santos má rodinné povinnosti a preto s vami nebudeme môcť ísť. Áno. Ale ty si ho chcela spoznať, nie? Áno. Toto je tá veľká chvíľa, Augustína. Predstavujem ti Santosa. Santos, to je môj frajer. No tak, ako to? Takže, Santos, ty chodíš s Lolitou, ale chodíme do jednej triedy, nie? No áno, myslím, že chodíme do tej istej triedy. Jediný rozdiel je v tom, že ja o tom nehovorím na verejnosti. Láska, prečo ich nenecháme radšej samých a nejdeme sa pozrieť na ostatných? Áno. Určite chcú byť tieto hrdličky. Samé však, dobre. Tak vás teda necháme. Uvidíme sa potom. Ahoj. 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 Uberi
uverila, tomu Santos uverila. No tak, ti blahoželám. Prepáč. Tak, dosiahla si, čo si chcela, svoju úlohu som už splnil. Dávaj si pozor na ruku, dobre? Tak ja idem. S Bohom. Nie. Kam si myslíš, že ideš? Čo? Ty si slúbil